Ešte na začiatok videa chcem vám pripomenúť jednu dôležitú vec, ktorá počas streamu nebola povedaná. Tento rok nás čaká dosť veľa súťaží. Náramky a takisto ocenenie, kde oslavujem presne 10 rokov. Taká špeciálna medaila bude. Takže stačí len sledovať videá a takisto aj sledovať streamy, kde budú súťaže. Takisto nás čakajú súťaže o nejaké hry, ktoré mám pre vás pripravené. Takisto len stačí sledovať videá a streamy, kde bude niekedy ohlásená nejaká súťaž. Tak a teraz sa môžeme vrhnúť na zostrih špeciálneho streamu. Takže čaute, dneska máme tu špeciálny stream. Po 10 rokoch konečne. So všetkým všade. A je tu so mnou aj môj host, teta Vicky. Čaute. Denisové veľké odhalenie. Vynikajúco. Po koľkých rokoch. No. Ideme si kúknuť. Najstaršie, ne? Video. Vieš si tipnúť, že aké má najstaršie? Ak máte nejaké otázky? Kľudne sa môžu pýtať. Že sa môžu kľudne pýtať. Kúkať, mám tú scénu pre... What? Ty si točil Sims? Môžeme rozkliknúť, keď chceš. Nechci vedieť, jak sa to ešte vtedy točilo. Ako? Vieš si tipnúť? Cez jaký ten? Ježiš. Ja som to presne tak isto točila. Tablet, mobil alebo webka. Tomu, ja som tak točila Hero Zero. Víš, v akom roku, ty kokos. To bola tiež ešte pred Kristom. No si zober, že toto je už 15. januára, no. No ja vrt 8 rokmi. Ja ti pošlem, hej, na Discord, že ako Kľudne. som ja to točila. Bože. Ale počkej. 4 odbery, wow. Niekto mi tam napísal pred 3 rokmi Jesus. Ale inak chcem ti tak poďakovať. Chcem ti tak poďakovať za nové logo. Je veľmi pekné. Rado sa stalo, dúfam, že poslúži. Dúfam ja. Do budúcna na určité veci. Že- Jenny sa trošku hambí. Vieš, aké pocity, ne? Ono... Aj sa nekúkaj do chatu, Denis. Už som si to prečítal. Už je neskoro. A Denis, no tak dneska sa zahaluje. OK. No nič. No nič. Dneska to bolo všetko. Ďakujem. Ale nie. Ešte mám tu jednu vecičku. Tak. Ešte mám niečo také tu. Neviem, jak to zachytáva. A nevidím, s tým je trošku opozdený. Ej, šampanské. Zelené. Vyklošuje ho paradísové. Aj stoličku, no. Denis, 6 ľudí tu máš. Vynikajúco. Slavný sa odhalil ako Dream. Nič, uvidíme. Počkaj na budúci týždeň, čo plánujem, keď budem mať to voľno. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Sa bojíš? Hej. Môžem ukázať toto tvoje video? Môžeš. Kľudne. Je trapné strašne, ale môžeš. Sa ideme pozrieť na tvoje, potom pôjdeme na moje. Neber to zle, ale jak když vidím ľudí poprvé, tak sa ich bojím. What the fuck? Jak sa môžeš ľudí bať? Ja nechápam. Si predstav, že by išla ísť na dovolenku, vieš? Už by som sa nikde nedošiel, keby. Žiadnych priateľov. Príď na hotel sa ubytovať. Ďalšia vec. A toho dovolenka na hoteli. 15 minút natáčame za chvíľu. 30 sekúnd. Tak som počul, že 15 minút natáčaš? No, vlastne 15 minút som nemala viac. To si musel požiadať o limit, ty ho museli schváliť. Hej. OK? Šetrujeme si peniaze. Nie na 15, do 10 sa mi zdá, že bolo. Ahoj na ty. 15 bolo. Si to pamätám Ahoj, teraz. milý spoluzdrav. No, Počuj, ja som viac než 10 rokov na YouTube, mne to všetko pomazali rodičia. To boli také pikošky. Dáme si to. to potom, aha. Co? Jaký mám hlas, vieš, úplne detský. To priblížim. Pekne, Veľmi gameplay, čo? pekne priblížiš všetko. CC. Čau. Vtedy nebol striací program pre mňa, žiadny, čo by mi utiahol kom. Ja som mal. Kom mi utiahol tak Google. Si zober, že Windows 7 a Movie Maker.
Movie Maker, tomu ver. Researcher. No nič. Sice som youtuberka, rada točí videa. Kdo? Ty kokos, normálne som nevedela ani po slovensky. Kto chce ísť? No, nevadí, slovenčina. I doteraz je problém s tým. Som tam napísala. No ale si zober, že tu máš toto prvé video. Farming Simulator, wow. Mhm. Si zober, že tablet jak Iba aj jedí. náhľaďak. Iba je na jeď. A vieš, Tablet GG. že čo? Tablet GG. Mhm. Riadne si to tam kosil. Si zober všetko v tej miestnosti, kde som teraz začínal. Ty kokos. Hm? Ja som toľko miestností pomenila, že... No za tých 10 to rokov. už dávno. Keď si zoberiem za 10 rokov, čo všetko sa tu pomenilo, stoly. Všetko sa prihadzovalo. Aj zelenú stenu som mal. Sice nedopadlo to dobre, ale Kokos. toto tu videl. Z Mafie. Mafia jednotka, oh damn. Starý notebook, ktorý to len tak zvládal. A mobil. To vidno je toho dosť, uznávam. To ja uznávam. Jeden like z toho druhého kanála. Možno. Všetci sme tak začínali, ja som nemala ani jeden. Ja som mala 2 zhliadnutia, som bola taká happy, Mhm. ale to som ešte nevedela, že som si ich naklikala sama. No to. Lebo predtým štúdio YouTube tuším, že nebol. Nie, tedy inakšie to vyzeralo úplne. Vtedy si mal proste iba... Ešte si odklikol video, tak si videl všetky veci. Mhm. Ale Alebo som o tom nevedela, že to inak. musíš precítiť ten starý notebook s tým, keď da koho trafil niekto po hlave, ho zabil na mieste. Ešte ako si mal obrazovku, to je 4:3? Mhm. Notebook a Windows XP na ňom. XPčko, oh damn, to je riadne staré. To boli časy. Ešte dokonca moja prvá webová stránka tu je. No tak to som zvedala. Nič. Dobre, že taká verzia webovej stránky bola. Dobre, ne? Ja neviem, či aj A tak reálne by teda dobré aj v tejto dobe. Neviem, že či sa dá aj otvoriť ešte odkaz. Funguje. Sice sa pomenilo trochu, ale... Odkaz funguje. Pekne. Ó. A však dobré. Hej, len potom prišla stredná škola a som sa začal učiť programovanie. A keď si dáš teraz o niečom inom vyzerá moja stránka. Už sa bojím. Vieš, úplne o niečom inom vyzerá. Teraz je krajšia. Mhm. Všetko programovanie a tak. Všetko. Všetko popísané. Si zober, že som sa snažil ešte aj prekopať teraz web. Teraz úplne o niečom inom vyzerá. Teraz je krajší, no. Nie, ale môžeme ho teoreticky otvoriť. No už máš teraz otvorený. Mhm. Pekne píšeš. Máš pravdu. Len dávajte. Dajte like a to beriem každý deň. Ale hlavne tebe. Tebe, ty si tu 10 rokov. Hm. 6 ľudí tu máš, wow. Mne píšeš 7, ale... Kým sa to nejak túzuje. Si zober, že tu už som zmenil na stránke logo. Je úplne Teraz stihol, hej. Nestihol, to ešte nemám nahrané. Pekné je teraz. Ešte nemám nahranú stránku. A keď si zoberiem kategóriu zoznam, takisto je prerobené. Víš, všetko texty úplne o niečom inom. Mhm. A teraz som to opravil tak, že keď je dlhší názov, pekne sa presunie do druhého riadka. Predtým to nefungovalo, neviem. Niekde bol nejaký bug. Jaká stránka, lol. Akože stále tam nie je taký animate a tak, ale...
že, Podľa mňa na tom robia. vieš, čo je najlepšie? 10 rokov dozadu. O chvíľu sa k tomu dostaneme. Moja prvá nahrávacia karta, keď si kúkneš. Tu mal aj Gogo kedysi. Ale toto je odľahčená verzia. On mal tú kartu, kde ešte išla aj pamäťová karta. Mhm. A Light verzia nemala to. Ale dneska mám tu pod stolom, síce je nefunkčná, ale tu je. Neviem, jak je vidno. Tu je. Ona odišla, akurát. Skončila jej záruka tedy. To poteší. Konečne. Nová budúcnosť videí. Lepšie bolo. Žiadna záťaž na procesor, nič. Len horšie bolo tým, že malo to svoje problémy. Hlavne, ak sa ten zvuk posúval. Obraz tak a zvuk o 3 sekundy neskôr. Oh. Jaké veci sa diali. Škoda, že si skôr nenatáčal s voiceom, to by malo viac sledovaní podľa mňa. Neviem. Ale nevadí. Ale vidím, že je tu Billy. Čau. A vítaj. Billy dostal ban na 5 sekúnd. Time out. OK. Potom piece of cake. Stop spamming symbols. Takže vieme, Warning. že bot funguje. Že je dobre nastavený. Chudák Billy. Vždycky schytá všade. Si zober, že všetko môže on. Á, hej, toto si ešte kúkneme. K tomu sa dostaneme. Scam stream. Čo? Scam? Hej, toto nemalo chybu tedy. Idem to nájsť. To bolo top moment. On si to pamätá. Ako sme to spravili. Vieš, ak potrebuješ ľudí nahnať, ne? Súťaž? Fejková súťaž? Fejková súťaž, že zrazu bym ti nabehli tu ľudia. Ja by som to fakt nerobila radšej. A to bolo staré časy na Twitchi. Hej, ten počet tam nemal chybu. Vďaka tomu pridružený partner. Ešte 7. Za čo sa ti jedná? Čo? No ale Čo sa ti jedná? tedy boli inakšie podmienky. Teraz ich zmenili. Aha, o to sa ti jedná. Čakaj, ani je to asi toto tu bude. Neviem, jak počuť. Keď pustím Oh, 20 people, what the fuck? Ja si to púšťať nemôžem potom, počujem ťa dvakrát. Oh my god, 26 people will come. To je ten WTF. Máš pravdu. Si to uhádol. Zrazu bimilo. Ti nabehlo 50 ľudí, a keby nič. Come on guys, 50 people, 50 people. To boli časy. Lebo bola akože súťaž o knife, hej? Nie, my sme si spravili fejkovú súťaž. A vieš, jak potreboval som... Viem ísť takto klamať ľudí. Ja viem, teraz už by mi to neprešlo. To je to 5 rokov dozadu, ale teraz by mi to neprešlo. Ja som Ja sa bojím tých alertov. Denise. No? Baba. To nikto nespozná. Vieš, jak prepína si, ne? Charaktery v GTAčku. Hej, viem. A prepneš na Trevora. Ten tam bol vo šatách. To vyzerá jak Erik. No. Môže byť za 10k. Ja sa tomu nebránim. Keď dotedy ešte budem žiť. Keď to nebude ďalších 10 rokov.
Takže, Jak sa dožijeme ešte? keď sa dožijem. No? Toto tu. Toto bola akcia. Počkaj minútu o chvíľu. Uvidíš. Jo. Nitra 2016. Oh. To bolo na výstavisku. Vždycky sa ísť do Tatvalandie. Oh shit. Na výstavisku toto použiť. A vyskúšať ju tam vo veľkom. Že hovno viem o tom, čo tam je, ale však dobre. Zober, že som mal ju na selfie tyči. Tá selfie tyč sa prelomila. OK, dobre, Denis, dobre. Bežek, To bola čo selfie tyč, to podľa mňa patík by viac uniesol. nechcem nič hovoriť, ale 15 eur stalo. To je dosť zle, že sa ti prelomila. A kúpil som druhú za 10 a už aj máš ovládač. A do dnešného dňa mám to. A drží. Vieš čo? Ja by som tým lacným selfie tyčem radšej neverila, keď mám taký telefón, aký mám. Mhm. iPhony sú celkom ťažké, oni sú zo skla. Takže hovorím, že celý jeden deň bola využitá GoPročka. Oh yeah. Ale za mňa bolo najlepšie tu, keď som skúšal prvýkrát tak vo veľkom. Díky moc za donaj. Čau, já jsem se nečekal. Spraviť. Čau, já jsem se nečekal. Zostrih. A já vás vítám zase u dalšího. A však Ve pekný. streamu na tú dobu. highlight. Je, syneček 11 tam. Toho Ahoj, poznám, máme ja tu Vieš- som sledovala. A vieš, kto poslal donate, nie? Aspoň vidíte to upozornění. Díky moc za donate, Gamer Let's Počkaj. Ty? Počkaj, dáme hlas. Že by bolo počuť, že kto tam poslal. Dobre, tak si ťa mutnem na chvíľu. Aspoň vidíte to upozornění. Díky moc za donate, Gamer No, Let's buď Play. Donate 26 korun. Díky moc a napsal zprávu. Ahoj si Počkej, ono by vám to mělo i přečíst tu zprávu. Nepřečetl vám to tu zprávu, já jsem to nějak neslyšel, ono je to možná nějak potichu. No každopádně vám ji přečtu. Ahoj, si super a na Twitchi se volám G1A4, já jsem se tě pýtal, ako sa máš a já jsem super, lebo nejdem do školy. Tak to se máš a zároveň tě tímto zdravím. Vím, o koho se jedná, nebo už to brzy pošlu ty věci z té soutěže a to ohledně těch všech soutěží, mám na to připravený už nějaký ty obálky nebo něco takového. Každopádně bude trošku zajímavý to poslat a snad se to nějak nezničí a snad to dojde opravdu v pořádku. No a každopádně se máš, že nejdeš do školy zítra. Ty... A čo si vyhral? Jo, já se teď musím chvíľu. přemýšlet tím, jestli jsi to psal slovensky Chvíľu. nebo ne. Dobre, Ujo, áno. Vieš, čo som vyhral? Poďme sa. Vieš toto? O čo sa ti jedná? Nie, spoznávaš ten tu svoj? Nagamok? Poznávam. No, tak Kasinarému, podľa mňa. Yes, promo ešte. Daj ti člena. neviem, jak bude vidno. Nevadí, pošlom fotku ti prinajším. Kultuje sa, nevadí. Denis, musíme ti zohnať novú krásnu webku. Musím. A to stále 30. Logitech. Prídeme ku nej. Nevadí, pošlom ti fotku. Za Nagamkom som čakal po roka. Mám Pol roka ti ho posielal? po roka. Od súťaže. A súťaže, jak prvý som vyhral. Čo? To prečo ti ho poslal za pol roka? To bol fuk zabudol. A potom mi poslali jak ospravedlnenie i plagát. Pekné. Pekné, počkaj. Ja teraz, čo mám posielať na rámky, Počkaj. tak ja od novembra čakám, lebo nechce sa mi furt chodiť potom na poštu, vieš, keď príjem na Hej. člen. Počkaj. Ale tak stále to není pol roka. No. Po roka, od leta som čakal na to. Ten fotiek, jak som ti posielal, čakaj, že aký mám, ne? Jo. No, tak toto, čo prídeme teraz k tomu, to bolo ním natáčané. Sice bola zlá pamäťovka na zápis, ale niektoré veci boli. Točíme hodinu a pol, chápeš? Ideme na GTAčko. Dobre, dobre. Peknú históriu máš na kanále, podľa mňa. Pekná, akože. pekná. Ale je čas posunúť sa ďalej. Posúvame sa. Content robiť.
Dnes cez leto. Cez leto, počúvaj, Dúfam, že všetko bude. cez leto bude všetko vymyslené. Bez si tipnúť, cez čo to bolo? Mm, Ešte. Toto je ten stream? Mhm. To čo máš za kvalitu 144p? To bolo cez webku. A neviem, už asi si nepamätáš. Ešte Google mal takú aplikáciu Hangout. Hangout, Neviem. Oni to potom zrušili a cez to fungovalo. A potom prišiel v 2015, nie? YouTube Gaming. I taká stránka bola. Oh yes. Ty si gamer proste. Si zober, že tak vyzerala tá stránka. Chvíľu ti naskočí. To bola čistá kopia. Ty kokos, to je, počúvaj, to je riadne staré. Riadne stará, ona už neexistuje. Bo vedeli, že ten projekt nebude fungovať, zlúčili naspäť. Chceli byť konkurencia Twitchu, ale sa nedarilo. Vieš čo tu mám pri sebe? No čo? Už viem. Vieš čo ide nasledovať, ne? A teraz... Jop. Treba inakšiu webku. Teraz treba oslaviť. Teraz to treba oslaviť, no. Že na ďalších 10 rokov. Dobre, kde skončí. Pusti takú hudbu, nie? Na ďalších 10. Okay. Môžem pustiť, keď sa to ešte dá. To... Ej, ty asi si budeš pamätať tú hudbu. To boli začiatky. Tak. Alebo pustíme túto priamo. To je tá pravá hudba. Od 2013. Ujo, ja ti gratulujem k 10 rokom na YouTube. Ja ďakujem. Ideme toto otvoriť. A za ďalších 10 budeš mať aspoň 100 000 subs, dúfam. Teraz 1000, potom bude 100. Dúfam, že všetci traje budeme mať lukot. To by si taká odpadka, ne? Čo? Chcel som. Čo sa tam s tým... Chcel som tohto, ale nevyšlo. No. By si mohol tejto dať hlavu. To necháme na leto, hej? Bude príležitosť. Dobre, necháme na leto, dobre. Spravíme sériu prankov, ne? Necháme na leto. Hlava do torty a hneď do bazénu. Pozak, jak som... Jasné. Pozak, jak som sa pripravil. A ešte aj ten pohár bere. Na zdravie treba šebe vypiť a žiť. Máš pravdu, ďakujem. K tým sa nechcem vyjadrovať. No, tak. O 10 rokov, možno zase. No. Zdravie. Ďakujem. No. Jasné. Nie, že si sa opil. Neboj sa. Ideme sa... Už ti svietia oči, už ti blikajú. Zapíname GTO. Ja si ešte prepíšem. Ujo, dnes sme špeciálny rok. Ešte si pripíš. Ale nepreháňaj to.